Mali ste niekedy záhradku pri dome, kde ste si sadili? Bola kedy áno, za slobodná som aj kopala, všetko možne ho robila, aj do vinice som chodila, lebo rodičia mali aj záhradu. A radi ste tam trávili čas? Radi ste sa rýpali v zemi? Pravda, že rada, lebo ja mám poľnohospodársku školu, poľnohospodárska škola, ale smer ekonomická. No ale chodili sme na brigádu proste kopať takisto, aby sme trošku peniaze mali proste. Takže takto. A teraz si napríklad v Samaritánke nejaký kvietok zasadíte do črepníka, alebo podobne staráte sa o kvietky? Pravda, že starám sa aj o záhradu, lebo ja som ešte taká chodiaca, chcela by som pokudnúť a musím trošku pomáhať. Takže radi trávite čas v záhrade? Rada, hej. Polievať treba hlavne teraz, lebo je sucho. A máte nejakú záhradku, kde si niečo pestujete napríklad? No, takú malinkú. A radi tam trávite svoj čas? No, rada. A čo tam také pestujete napríklad? Trochu zeleniny, trochu kvietkov a to je dosť. Aj k tomu vedete napríklad vaše vnúčence? No, veľmi nie. Oni sa chodia do školy, nemajú čas, majú krúžky. A... Takže ja väčšinou sama tam chodím. A boli by ste radi, keby vám chodili pomáhať? No, tak cez leto chodia cez prázdniny. Ten najmenší chodí so mňou tam. Máte nejakú záhradku alebo podobne? Nie, lebo my bývame v bytovke. A máte doma nejaké kvietky v črepníku napríklad zasadené? Áno. Aj sa o ne staráš ty, alebo to necháš na rodičov? Tak občas, keď nie je mama doma. A baví ťa to starať sa o tie kvietky? Aj sa stalo napríklad, že si niekedy zabudla poliať ho a vyschol alebo podobne? Áno. A čo ti na to potom doma povedali? Nič, mama to vyhodila. Máte nejakú záhradku, kde niečo pestujete? Áno. No presne na tom tajchu, tam si to užívam. Krásnych kvietkov, krásna príroda, takže my si to tam užívame s mojou rodinou celou. A čo také tam napríklad pestujete na tej záhrade? No, ja by som vám dopriala to vidieť. Prísť sa pozrieť krásnych muškátov, ihličnatých stromčekov a rôznych kvietkov krásnych. Čiže rada trávite pri tej zemi, že sa rýpete v nej? Nie. Ja s celou rodinou, akože my tam máme chatu, tak my si to tam užívame. Aj tam pestujete napríklad nejakú zeleninu alebo ovocie? Nie, to len okrasné kvietky, všelijaké také drevinky, všelijaké okrasné. Máte záhradku, kde si sadíte alebo podobne? Áno. A trávite v nej veľa času? Ako sa dá. A máte rád, že si niečo vypestujete, alebo rád sa rýpete v tej zemi? Áno, jasné. A vediete k tomu aj deti, že si treba niečo pestovať? Vedieme. A ako ich k tomu vediete? Že ich zapájame spoločne do práce, trhať zelinku a tak. Máte doma záhradu, alebo podobne, niekde, kde pestujete niečo? Máme. Aj v nej rada tráviš čas? No, tak väčšinou pri knihách, ale tak... Keď mám čas, tak hej. Čiže sa rada rýpeš v tej zemi? Hej, to je pravda. A čo také si zasadíš rada? Fúha, všeličo. Ako nemám obľúbené kvety. Hocičo. Máte doma nejakú záhradku, kde si niečo pestujete? Mám, pravda. A rád v nej trávite čas? No, manželka, ja menej. Prečo? Ja len polievam. Čiže sa nie rád rýpete v zemi? Ja nie. Ja som není krtko. Máte doma záhradku alebo niekde miesto? No, to mám aj záhrady, aj predám. A pestujete niečo? No, cibulu a tak. A prečo chcete predať tie záhrady? Nie rád v nich trávite? Nemá kde robiť na nich, synovia tí nie. Tí majú každú svoje a... Tak čo, voľa kto musí, tak to len tak je. Aby to nestálo ľadom. No. A rád netrávite čas, či je to len za to už, aby ste to nenechali tak? No samozrejme, že tam rád chodíme. Gumlinu tu na voznicu, tam chodím rád. Tam. Ja som vozničan, tak tam chodím. Aj vedete k tomu vašich vnúkov, alebo deti ste viedli? No, chodí asi tam opekať. Ale pestovať niečo chodíte? Tak to málo. Či len vám zjedia to, čo ste vypestovali? No, ak sa podarí. Máte nejakú záhradku, kde si pestujete napríklad niečo? Bývam v rodinnom dome. Čo také pestujete napríklad? Hlavne kvety
a na Dolniakoch rodičovskom dome máme záhradu veľkú, tak všetko, čo tam patrí. A radi tam trávite váš čas? Pravdaže. A si tomu, k tomu viedli vaše deti alebo koho? Niekoho? No pravdaže, tak už deti vychovávam tak, ako som ja žila, tak deti takisto vychovávame. Len keby stíhali, lebo majú také práce, že žijú v Bratislave. Radi sa vracajú do Žarnovici, oddychnúť si.